Pekný večer, pani Zajačeková. Vy ste výherkyňou súťaže na ženskom webe, vyhrali ste lístky na Bratislavský bál, spoločne aj s úpravou vizáže, vlasov. Tak nám prezrate, ako prebiehal váš deň a ako ste sa cítili? Celý dnešný deň si užívam naplno. Či po obede, keď sa mi venoval skutočne veľmi šikovný kaderník a celý salón krásy som si vychutnala do posledného detailu. A aj samotný večer, tanec, hudba, fantastická atmosféra v tomto úžasnom prostredí, samotný bratislavský bál, tou svojou tradíciou, históriou, tým všetkým posolstvom, ktoré nesie, je niečo, čo by som želala zažiť každému. Bratislavský bál je zatiaľ len v úvode, tak prezrate, čo zatiaľ vás tak očarilo? Mňa tradične dojíma úvodný tanec mladých dám a pánov, ktorý je veľmi historický a tradičný, lebo je to prenesené z minulosti ako uvádzanie mladých dám a pánov do spoločnosti. Čiže udržiava sa krásna tradícia starej Bratislavy a celý tento bál sa nesie v tomto duchu. To je jeho špecifikum a to je aj jeho, by som povedala, neopakovateľný atribút. Prezrate, na čo sa ešte večer tešíte? Veľmi sa teším na tanec, veľmi sa teším na spevákov skupiny, na to, ako sa porozprávame so známymi, s ktorými sme sa tu stretli a možno aj nejaké prekvapenie. Vidím teda, že ste spokojná, šťastná a v podstate aj ste rada, že ste vyhrali tie lístky. Tak nám prezrate, ako často chodíte na ženský web, ako poznáte náš portál a čo by ste mu možno odkázali do budúcnosti? Musím sa priznať, že prvá vec, keď prídem domov, je, že hodím očkom na ženský web. Pridala by som k názvu ženský web určite ďalší dôvetok, a to ženský svet, pretože pre mňa, a myslím si, že aj pre mnohé ženy, je to skutočne, sú to stránky, ktoré sú oprostené od takých nevzlom mužských správ, čiže nie sú tam žiadne jobové zvesti, nie sú tam žiadne čierne správy, žiadna kriminalita, je to o kultúre, je to o životnom štýle, je to o móde, je to proste pre mňa niečo, čo mi vyhovuje a čo mám rada. Ďakujem a prajem krásny večer. Aj vám všetko dobré.